Takže lásenky, ahojte, prešiel ďalší mesiac a je tu ďalší mesiac, ktorý podporíme nejakého človeka, buď na charite alebo niečo. Toto konkrétne vybrala moja krásna gazdina, že je to chlapec, ktorý trpí autizmom. Potrebujú zhruba majú napísané, že 5000 na to, aby mohli platiť súkromnú školu. Pravdepodobne typujem asi opatrovateľku, voľakú logopédiu, senzomotorické hračky, čo som sa dočítal. Hej. A podobné veci. Sami bývajú v podnájme. Poznáme tento prípad z osobných skúseností s mojou drahou. Moja drahá vybrala dve charity, alebo teda tieto Donia, na tomto Doniu dva príbehy. Len na tom druhom príbehu bolo 620 darcov a už to mal skoro vyzbierané. Tak podporíme tohto mladého chlapca, aby mal lepší život, aj keď len trošku, čo sme vyzbierali, lebo tento mesiac na TikToku to bolo veľmi slabé. Tam to bolo okolo 15 eur, čiže tam z TikToku sa dáva 10 eur a na Kiku sme mali za včerajšek 31 sabov, čiže 31 eur, čiže dokopy 41 eur chlapcovi pošleme. Ďaká vám všetkým, menovite, nehnevajte sa, ak niekoho zabudnem, ale menovite Valšino, Tomasius, Cica, Domino, Majo druhý, Silvi, Marek, Kelem a kopu ďalších, ktorí buď si kúpili Saba u mňa, alebo niekomu gifty Sabíka, čož máte za to body na Kiku. A môžete si postupne zbierať na voľaké veci v Alze alebo podobné, alebo skrátka máte ten benefit, že ma aj trestáte za to, tam máte to koleso trestu a podľa nového máte tie bedničky, kde otvárame Counter-Strike skiny, na ktorých kvázi môžete profitovať, čo si myslím, že je dobrý deal, že na to, čo všetko robíme pre druhých, ďaká vám, ďaká takejto malej komunitke, je to úplne super a že môžeme pomôcť Adamkovi, aby sa mu lepšie študovalo, aby mal krajší život, aj keď len takto malinko. Ja chápem, že niekto sa bude ohrazovať, že dajme tam všetko, ale nedá sa bohužiaľ, ale aspoň keby bolo viacej takýchto ľudí, ktorí by podporovalo alebo zobralo si ten každý mesiac od úst. Dobre viete, že ja to radšej rozdám, jak si velice málo sebe niečo kúpim. Takže podporíme tohto chlapca, nech má krásny život. Aj mu napíšeme nejaký pekný odkaz. No a ďalší mesiac zbierame, takže príď na Kik, alebo na TikTok, alebo hoci kde, aj na YouTube vychádzajú offline videjka a môžeš podporiť aj keď len svojim lajkom. To stačí. Stačí, že nás podporíš, pokecá s nami, zahrá si hry, hráme rôzne hry, či Fortnite, či podľa nového CS-ko, iRiders, robíme videjka s mojou ženou, robíme srandovné videjka, neváhaj, dojdi, pozrieť, sám uvidíš, čo sme zač a sám sa rozhodne. Sme síce malá komunitka, ale dosť sa nasmejeme. Takže ideme na to, hej. Takže už som sa to trošku naučil, hej, chill, chlapci. Takže dáme chlapcovi 41 eur, vyzbieraných cez kartu, údaje, tuto nedávame nič navyše. Darovať 41, ideme na to. Lásenky, len vďaka vám môžeme takéto niečo robiť. Nielen mne, ale aj vďaka vám. Jo, guys? Aj vďaka vám môžeme robiť
tieto veci. Ak som niekoho vynehal, ja sa vám silno za to ospravedlňujem. Ale verím, že vidíme sa ďalej na streame a budeme podporovať dobrú vec. Máme to tam. Napíšeme odkaz a ideme ďalej. Napísať odkaz Jackie NO. Presne tak. Odkaz. Posielame. Ale Adamkovi veľa lásky a veľa síl do Jugy do života a celá komunika toto alebo jak sa robí to? Počkajte. Počkaj. Hej, nesmejte sa mi, dobre? Nesmejte sa mi. Jak sa robí tá ostrá zátvorka? No nič, každopádne, hej. Napísali sme mu, posielame Adamkovi veľa lásky a veľa síl. Počkaj. Dobre som to napísal. Lebo ja som Dilino. Síl. Ja som dal ináč. Síl. Lásky dlhé A. Dobre, je tam L, no. Posielam Adamkovi veľa lásky a veľa síl do života Jugy a celá komunitka na TT alebo Kik. A naše obľúbené Senka. Presne tak. Mám hotovo. Ďakujem, guys. Len ďaká vám. Ideme ďalej. Ďalší mesiac začína. Poďme na to. Zaspravíme nejakému radosť. Tak, a vidíme sa ďalší mesiac na ďalšom príbehu.